Tak základná časť, asi nejaký ten cieľ, ktorý sme mali, sme splnili na prvej šestke. Tento posledný zápas sme chceli vyhrať, čo sa ho nepodarilo, ale ako hovorím, chvíľu začína nová súťaž, kde chceme byť úspešní. Už od vlastne nedele viete, že budete hrať proti Žiline, takže tomu ste už podriadili aj prípravu tento týždeň? Ešte nie. Pripravili sme sa na tento zápas. Bol to posledný zápas, chceli sme ho vyhrať, chceli sme sa naladiť na play-off, takže ešte sme sa nepripravovali na supera. Ale čo hovoríš na tú Žilinu, teda na toho supera, ktorý nás čaká o 10 dní alebo 9 dní už? Super, tak ako v tých vrchných poschodiach si človek asi nevyberie, takže máme Žilinu, vezmeme ju a budeme bojovať. Aký je to super, čo by si mal povedať o tej Žiline? Za mňa celkom dobrý super. Sú veľmi silní u nich v domácom prostredí, ale majú tam veľa rýchlych korčuliarov, takže ťažký super, určite. Aj keď ste teraz prehrali s Nitrou, tak zrejme tá nálada v šatni je napriek tomu pozitívna, keďže v tomto zápase o nich nešlo a ste vlastne ten zápas pristúpili ako prípravu na to play-off. Tak ja som povedal, bol to posledný zápas pred play-off, chceli sme sa naladiť víťazne. To, že či sa od niečo hrálo alebo nie, to tak neberieme. Chceme vyhrať každý jeden zápas a to je úplne jedno, či sa hraje o niečo. Takže, ako som povedal, chceli sme vyhrať tento zápas a nepodarilo sa, ale začínala súťaž. Trošku mrzí proti odvekému rivalovi. Zrejme ste chceli tento zápas vyhrať? Tak samozrejme chceli sme vyhrať. Vyšlo to takto. Bol to posledný zápas, už obidve mužstvá mali istú pozíciu v play-off, takže nejak sa takto ten zápas vyvinul, ale určite škoda prehry. Kvôli fanúškom prišli nás povzbudiť v hojnom počte a mrzí nás to, že sme posledný zápas základnej časti nezvládli. Kde hľadať tie príčiny tohto zápasu nezvládnutého? Tak myslím si, že to bola celková taká keby nepripravenosť na zápas od prvej tretiny, od prvého striedania a nejak sa to tak už viezlo a povedali sme si aj v šatni niečo k tomu a myslím si, že sa v druhej tretine troška náš výkon zlepšil, ale nestačilo to na Nitru a škoda toho. Základná časť skončila, 5. miesto, spokojnosť? Tak prvá edícia bolo, aby sme sa dostali do play-off, do prvej šestky, to sme splnili, ale samozrejme, keď nie sme prví, tak nikdy nemôže byť spokojnosť, čo patrí aj u nás, takže sme za to radi, ale určite sme mali mužstvo, aby sme mohli ísť tabulka aj vyššie. Možno predsa len je tam to 5. miesto trošku nevýhoda v tom, že začínate v Žiline, hrať to miestečko vyššie, možno by bolo lepšie pre vás, že by ste začínali doma. Môže to byť výhoda pre Žilinu, ale naopak vy v tej Žiline viete uhrať ten dobrý výsledok. Ťažko povedať, Žilina hrá toto sezónu veľmi dobrý hokej. Budeme sa snažiť im tam ochmatnúť aspoň jeden zápas a myslím si, že keď to nastane, tak bude troška výhoda na našu stranu a budeme sa to snažiť využiť. No. Tak uvidíme, ako to celé dopadne a ťažko povedať, čo je výhoda, čo je nevýhoda. Tak samozrejme každý chce začínať doma, ale budeme to brať možno ako výhodu pre nás, takže ideme s tým do toho takto, tak uvidíme, ako to dopadne. Aký je Žilina super, aké sú jeho silné zbrane? Tak nepríjemný, oni majú dobrých korčuliarov, hrajú dosť fyzický hokej, rýchly hokej, takže musíme sa na nich dôkladne pripraviť cez tento týždeň a myslím si, že to bude vyrovnaná séria a dúfam, že šťastným koncom pre nás. Takisto chceli zápas vyhrať, bol to posledný zápas, aj keď možno nič nešlo, ale predsa hráme doma a chceli sme ho zvládnuť a žiaľ Bohu sa nám to nepodarilo. Začiatok, tá prvá tretina bola veľmi zlá z našej strany, tam jednoducho super bol lepšie korčuloval, vyhrával súboje, tam, že to bolo 0-0, môžeme vďačiť Rabčanovi. V druhej tretine sme hru vyrovnali, tam sme sa dostávali do šancí, ale dostali sme úplne 2 zbytočné góly. Boli sme vo vedení, dá sa povedať, z takej nedôslednosti, z ľahostajnosti. Sme dostali 2 góly a dá sa povedať, tej tretej tretine, ako kolega spomínal, nejaké náznaky boli, ale do ničoho vážnejšieho sme sa nedostávali. Znovu sme dostali zbytočný gól na 3-1 a už svojím spôsobom si to Nitra strážila. Takže je to za nami, nebudeme sa k tomu vracať. Základná časť splnila účel a teraz jednoducho už tie hlavy musíme nasmerovať smerom na play-off. Ako by ste zhodnotili tak hlavnú časť? Samozrejme mala svoje úskalia, tak ako v každom klube, ako v každom týme. Bolo to raz lepšie, raz horšie, ale ten základný cieľ tej prvej šestky sme zvládli, čo som veľmi rád, pretože tá liga bola maximálne vyrovnaná a keď si pozrieme, že kto všetko skončil za nami a treba povedať, že my sme sa skoro celú sezónu borili s Marotkou, s zraneniami, s chorobami a
a ten káder nebol veľmi široký, takže sme vďační, že sme to zvládli, ale ako hovorím, to bol len prvý cieľ, ktorý sme splnili a teraz nasleduje to, čo doteraz sme dreli, makali a na čo by sme sa všetci mali tešiť. A to je play-off, kde ide naozaj všetko a kde už sa oddelia chlapci od chlapov. A posledný zápas základnej časti, určite sme s tým išli o to, že to chceme vyhrať a v podstate každý zápas, ale chceli sme ešte s tými hlavami do play-off, aby sme nepripustili nejaký zlý zápas, ktorý by nás možno mrzel, aj keď sa hovorí, že v základnej časti všetko zostáva, ale jednoducho chceli sme spraviť maximum pre to víťazstvo. Prvá tretina z našej strany slušná, mali sme tam aj nejaké šance. Sme nedali, druhej tretine sme zbytočne strácali puky na modrých čiarach. Prvá prihrávka nám nefungovala, z čoho sa Bystrica dostávalo na puk. Ale tú tretinu sme otočili na 2-1. Myslím si, že tú tretiu tretinu sme si postrážili, nejaké výraznejšie šance tam Bystrica nemala. Až na ten záver, kedy sme nepochopiteľne spravili fauly a zbytočne išli do oslabenia a ten zápas dramatizovali.